Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OKA podcastu, podcastu venovanému hodnotným ľuďom, ktorých som v živote stretol a ktorí sú pre mňa inšpiráciou. No a pevne verím, že presne takýmto inšpiratívnym elementom bude pre vás aj dnešný vzácny host. Je ním choreograf a režisér Janko Ďurovčík. Janko, rozmýšľam, ako začať. Začni mi tradične, tak ako doteraz... Počkaj, ešte som nepozdravil, ahoj. Jaj, pardon, dobre. Ahoj. Takto sa teším, že si ich pozdravil všetkých našich divákov, poslucháčov. Tak z hurta som vyštartoval, lebo tak som to cítil. Chcel som zahrať jednu pesničku, ktorá sa mi viaže k regiónu, odkiaľ pochádzaš. Valáli, valáli, jak mi žal za vami. Netak zavalali, netak zavalali, netak zavalali, ako za dzivkami. Tak vraj toto je taká nepísaná zemplínska hymna, čo ty na to? Môže byť, ale je ich viac. Hej, viac, vieš tam, každá dzedzina vlastná hymna. Takže... No tá prvý zmiak, šuhaj chlopík, zmiaľovec z východu dostal do veľkého šveta. Ja som preskočil práve že všetko, takéto medzi, taká tá Praha a toto. Ja som naozaj išiel, že Michalovce a v podstate som urobil hneď na talentovky na VŠMU, ale hneď v prvom ročníku som urobil ročníkovú prácu, ktorú tajne profesor Nosal, môj profesor, prihlásil na baletnú súťaž. A tá veľkú baletnú súťaž, Československu, tu som vyhral. A na základe toho som dostal pobyt, ja som bol prvý študent Tempusu, toho projektu podpory študentov z bývalého East bloku, lebo akurát bola revolúcia, do Belgicka. Čiže ja som vlastne sa ohrial v Bratislave, len taký... A rovno ku diamantom do Antwerp. A rovno som išiel do Antwerp. Čiže bol to taký šialený skok a naozaj kultúrna revolúcia v hlavi. Od momentu, keď som prišiel do Bratislavy a mal som pocit, že mám na čele napísané, že tam, že nie som odtiaľ. Všetko sa mi zdalo strašne veľké a divné. Až vlastne že hneď do Antwerp, kde som v podstate žil. Odtiaľ som vlastne hneď urobil konkurs do holandského divadla tanečného, lebo však to je kúsok. A takže som ešte odišiel tam a vlastne až potom som sa vrátil doštudovať do Bratislavy. Výpočet tvojich úspechov a tvojej skvelej kariéry by bol asi nekonečný. Mňa by ale zaujímalo ako hrdého lokalpatriota, aký bol život Janka Ďurovčíka pred tým veľkým svetom. To znamená to Michalovce, Zemplín, ľudia, ktorí ťa obklopovali povedzme, v tej ranej mladosti, v detstve. Toto je taká relácia, že človek môže byť úprimný? Musí byť úprimný, to sa vyžaduje toto. Ja to môžem povedať, lebo takto, ja mám také... Môj život sa vyvíjal najprv čisto futbalovým svetom. Ja som bol vášnivý hráč futbalu. A to som nevedel napríklad. To teraz nie je chválenka, ja som bol dokonca najlepší stredec žiackých líg a tak, že akože vo futbale som mal našľapnuté, akože myslím si, na veľmi dobrú kariéru. A asi do svojich 12 rokov chodil som poza klavír, aby si to pohľadil, chodil som poza súbor Zemplín, ktorom som v podstate tancoval len tak akože ani ma to moc, nevedel som, či ma to baví. Boli by the way, jak východná boli tam baby, takže proste jednoducho dobre. Ja som bol futbalista všetkými, čo som mohol, proste hral som za, bol som kapitánom Zemplínu v Jihlavskej Michalovce. Potom sa stala jedna vec, v 12 rokoch tak nejak, alebo v 10 sa vytvorila žiacka slovenská reprezentácia, ktorá hrala zápas u nás v Michalovciach proti Rusku vtedy. Ja som bol kapitánom tej reprezentácie a potom skončil zápas a vrátil som sa na tréning do rodného oddielu a hneď ďalší zápas som podal otrasný výkon a tréner ma stiahol v polke. Jak môže Ronaldo, vieš, stiahnuť v polke? Je to taká, áno, tak trošku urážka. Ja som v 10 rokoch, tak ja, že naštvatý, vieš, normálne, že preplomí, hej, naštvatý, že ja s tým končím. A prišiel som domov a zrovna bolo rodičovské združenie v súbore Zemplín, kde hovorili, že šport a tanec nejdu dokopy, takže tie deti by sa mali rozhodnúť. A ja som sa strúcu rozhodol, že ja budem tancovať. Všetci na mňa pozerali, že však ty budeš, chcel si, nie, ja budem tancovať, ja som čakal, že tréner zavolá. Tréner nezavolal a mňa to začalo baviť. Čiže ty si vlastne tanečník strúcu.
Áno, ale začalo ma to baviť tak, že ja som už 13 vedel, že chcem byť v podstate choreograf, režisér. V 14 som už mal za sebou prvú chorošku pre súbor Zemplín. Futbal išiel na 10-15 rokov preč, 20. Až keď som sa raz, bol som už doma, už trošku som mal face známy, tak ma Stano Gali zavolal, že zakladajú Mufozu, že či si neprijem zahrať a počúvaj, to ešte dopoviem, to je jak, to vážne, som zase počul, jak droga, že ja som prišiel na ten prvý zápas a ja som vybehol na tú trávu po 20 rokoch a to je normálne ako keby, že bum, jak keby, že a odvtedy som hral skoro každý deň ďalších 20 rokov, dokonca jediný môj hviezdny manier je, že neviem, ty to vieš, ale to je také preflaknuté, že ja mám zmluve so zahraničnými divadlami, že mi musia nájsť po večeroch partiu na futbal. Čiže ja som hral v Tokiu s taxikármi, v Rakúsku so železničiarmi, že akože že musia mi po večeroch nájsť partiu na futbal. No ale už 4 roky nehrávam, keďže zranenie a stalo sa, čo sa stalo, takže tak. Keď sa vraciaš na východ... No a nepovedal som to úprimné. A popri tom som bol člen súboru Zemplín a medzi... Keď ma už to bažilo, do svojich 18 rokov som si vlastne odpil celý svoj život. Ako úplne reálne. Ja som medzi 14. rokom a 18. rokom si vyčerpal všetky žolíky. Som si vyčerpal všetky žolíky. Som za to strašne rád. Ja som 30 rokov nebol opitý. 40 už skoro. Nie, 30. A tam som si to všetko užil, odžil a teraz je to už iné. Ale to bolo najkrajšie asi roky mojho života. Lebo súbor Zemplín to nie je kolektív. To je niečo viac, to je komunita. To pán Milan Vyžďák pravdepodobne, asi taká najsilnejšia, najvýraznejšia všetci osobnosť. Všetci ostatní, ja mám s nimi skúsenosti aj potom neskôr z New Yorku a podobne také zážitky, ktoré idú za srdce. Keď sa vraciaš domov na východ, máš možno nejak podvedome uloženú nejakú pesničku, ktorá ťa viaže, ktorá ťa spája s regiónom, odkiaľ pochádzaš? Alebo to tak nemáš nastavené? Ja mám, áno, ale tým, že si vychádzaš, že som v nejakom regióne doma, tak proste jednoducho tých piesní je oveľa viac, hej? Čiže, ale ja mám tak, akože naozaj, že ja som totiž to bol v tom srandovný, že aj keď som bol Zemplínčan, ja som nejak bol posadnutý goralským folklórom, hej? Čiže proste ja, mňa aj v súbore volali, ja som najviac miloval goralský tanec, na talentovky som si pripravoval goralský tanec a podobne, čiže ako východňar som strašne išiel, ťahol ku goralskému folklóru. Keby si bol dobrý na Guraliu cičine žal, lebo tam sú vysoké, šialené, len to je, že... Guraliu cičine žal, odchodzíš od stronoj čistý, smerkový hlas uvíha, i tých patúcku všečistých... A teraz ty... Guraliu cičine žal, Guraliu vruče do noha. No pozri, dobre, stačí, bo si ma rozplakal, takže ale, dobre. Paradoxne vraj, túto pesničku nenapísal Goral. Neviem, či no, si to vedel. To je jedno. Ale je to tak zľudovená pieseň, ktorá je hymnou nielen Goralov, ale aj nás východniarov. A mne sa páči na tebe to, že okrem tej tvojej nejakej kariérnej časti života, a mohol som to zažiť osobne na tvojej svadbe, má silné miesto v tvojom živote rodina, priatelia, kamaráti, príbuzní, tá naša východniarská vetva, ja som vždy taký hrdý lokálpatriot, keď tam vidím našich východniarov, tvoj strýko, Emil Ďurovčík je môj takisto blízky kamarát a priateľ. Videl som tvojho otca. Čo pre teba naozaj v živote znamená rodina a pocit, že ťa má niekto rád a si tam sám sebou v tom spoločenstve? Ja mám takú... Videl si kedysi film Mladé pušky? Western, americký. Tam bola jedna taká veta, keď vlastne on prišiel žiadať o pomoc a oni vedeli, že vlastne, že idú na smer, že je ťažké mi přítele. Hej? A ja sa tým strašne riadím, mám strašne málo, úprimne poviem, málo kamarátov takých, lebo ja že mám strašne veľa známych, ale mám málo kamarátov. Ja si myslím, že o priateľský vzťah sa treba starať,
priateľstvo je pre mňa úplne asi to najviac, čo môže existovať. Tým myslím priateľstvo, rodina, všetky tie väzby. Ja nesmierne si cením jednak to, že keď príjem domov na východ, tak ma berú ľudia za svojho. Paradoxne je to aj humenné, aj medzi laborce. čiže mám taký ten pocit. Rodina, okruh rodiny a môj najbližší známy je pre mňa úplne základ. Mám z toho takú dobrú, zábavnú, alebo takú ľudskú story, keď sme hrali druhýkrát v New Yorku. Vieš, ak to po revolúcii strašne veľa zo súboristov vždy odchádzalo do Ameriky a podobne. A my sme hrali druhýkrát v New Yorku, zavrela sa opona, ja som nikoho nekontaktoval. A z hľadiska v tej tme, jak sa zavrela opona pred začiatkom, hej, že zaslo svetlo a zaznelo sa, že Janču, nebuj tme. A to boli proste ľudia, ktorí som 20 rokov nevidel zo Subor Zempling, ktorí buď emigrovali, alebo odišli, žili tam, hej, a nič mi nepovedal, že si kúpili lístky, že sú v tom divadle, nič, len zavrela sa opona a výkrik šialený, ja som to počul do zákulisia, Janču, nebuj tume. Pre tých, ktorí nevedia, o čom rozprávame. Nech sa učia, my tu nebudeme večne. Janik, neboj sa, sme tu, hej, a preto som ich 20 rokov nevidel. Čiže pre mňa priateľstvo asi najsilnejší ľudský element. Čo ty považuješ za svoj taký najväčší profesný úspech doteraz v tvojej kariére? Ešte pokladám asi za najväčší úspech, že si môžem už vyberať tituly, ktoré pre divadla, že ktoré môžem robiť. Že už to nie je tak, že ma niekto zavolá divadlo, že povie mi, že tento titul a chcem, aby si ho robil, ale že mi zavolajú a povedia mi, že chceme, aby si pre nás niečo robil, že čo by si chcel robiť. K tomu sa musí človek dopracovať podľa mňa rokmi, lebo ono sa to nedá. Jasne človek povedal, že dobre, som jediný Slovák, čo hral autorskú vec v Národnom divadle v Tokiu, dokonca to dvakrát vrátil na repertoár. Ale potom prídeš do tej Spiskenovej alebo do Michalovej, zistíš, že to si musíš vážiť tých divákov takisto. Čiže asi najväčší je to, že si môžem vyberať tituly, ktoré chcem robiť. A že keď napríklad pri zahraničných právach do Londýna alebo New Yorku, keď požiadam o non-copyright verziu, tak dostanem. To je také meritko toho, že lebo to sa proste v niektorých toto vôbec nestáva. Asi to. Nejdu o mesta. To už nie. Momentálne máš teda na svojom režisérsko-choreografickom konte niekoľko muzikálov, ktoré bežia po Slovensku a majú veľký úspech. Duchoňovci, Voda nad vodou, Cigáni idú do neba, Čajočky, no. a tak ďalej. Na ktorý z týchto titulov ty si tak, že najviac hrdý? Že toto je výkladná skriňa. Vieš, toto sa nedá povedať. Akože samozrejme, Voda je proste je asi niečo najviac. Najviac sa od toho očakávalo. Ľudia to najviac akože žerú. Samozrejme, ten Duchoň niečo úplne iné. Čiže každé to z tých predstavení Cigáni zase s Cigánskym diablom, to je viac balet. Paradoxne z Carmen ideme teraz do Kanady, hej, takže nedá sa to tak povedať, ale také najväčšie, najkomplexnejšie dielo je samozrejme Voda a krv nad vodou, možno aj tým, že je to vlastne po 8. svetadieli, ktorý sme robili ako prvý Elanovský muzikál, teraz druhý, takže ľudia tak očakávali, že či to, jak sa tak či dvojka bude lepšia, horšia, dostávame všetko správy, že je ešte o triedu lepšia, čo si nemyslím, ale ľudia si to myslia, ľudia sú nadšení, čiže my, ale nedokážem to takto, vieš, že asi jak ty, že neviem, či máš najobľúbenejšiu pieseň. Tak alebo keby si sa pýtal, ktoré dieťa mám najradšej z tých troch, ktoré mám, ťažko alebo povedať, áno. Tak. Je to niečo podobné. Vraví sa, že hudba je reč duše, čo je potom tanec? To isté. Ja hlavne neviem oddeliť vôbec ten princíp, že ja som však my sme spolu aj spievali. Ja síce spievať, akože spievam len tak, akože kúpeľňovo. Ale pre mňa celé to hudobné divadlo je ako celok a do toho rátam tanec. Tak, jak v tom folklóre bolo, že človek zaspieval a zatancoval, hej, tak ja to vôbec neviem akože nejakým spôsobom oddeliť. Obidva tie elementy majú schopnosť rozplakať, rozosmiať, emóciu dať zimobriavky. Možno preto práve robím muzikál, že mne nestačí tanec a nestačí mi hudba. Ja to potrebujem proste nejakým spôsobom spájať, čo mi práve to hudobné divadlo ako žáner umožňuje. My keď sme spolu robili spoločnú show s názvom Všetko, čo mám rád spolu so Števom Skrúcaným, tak si tam zaspieval pieseň, ktorá bola podstou profesorovi Nosáľovi.
Viem, že na tú pieseň som dostal veľmi veľa reakcií, naozaj to ľudí chytilo za srdce. Keby som ťa poprosil, túto pesničku si zaspieval ešte raz. Nie, teraz nie, tak čo si... Aspoň popevok, prosím ťa, Janíku. To je, ale vieš čo, najvyššia sranda je, že si veľmi niekto upozornil, že to má dokopy nejakých 750,000 videní. To bolo šialené číslo, čo no. Čo je? Vieš, akože... Zavidia ti mnohí speváci. Zrazu som spevák, he? Dobre, nie, to je strašne náročné sklad, neblázni. A to nemôžeme takto... Tak to tu live, však to nerobia ani speváci, že by takto live išli. Žaničku dze chcel obrátiť, teraz musí svojo šerco polamané rúbom obrátiť. Nemôžeme celé, tak čo si? Ani už aj neviem. Né, dali sme popevok. A za našu stodolečku želení šetráva páslo na nej švarné dzímče prešumnoho páva. Pokojne by toto mohla byť druhá východňarská zemplínska hymna. Je ich samozrejme veľa. Ty a folklór. Čo pre teba folklór znamená? Išiel do úzadia, alebo je stále pre teba niečo? Nie, to vidím. Ja to stále hovorím, pre mňa je folklór najväčším inšpiračným zdrojom aj mojej tvorby. Ale folklór v ponímaní ľudové umenie ako také. A to sa ťahne... Jak by som to povedal, že napríklad môjim prvým takým akože baletom, z ktorý sa dostal do sveta, bol Vták ohnivák. Čo je Stravinský. Stravinského Vták ohnivák je vlastne jeho slovanské obdobie, čo je vlastne v podstate náš slovanský folklór. Hej? Svetenie jary a podobne. Ja sa inšpirujem nielen krokmi, ale filozofiou, náladou, lebo to je folklór. Hej, to je ľudový, to nie je o to, že či tá pesnička pochádza zo Zamutova alebo z Orného, to nech si riešia etnografi, ale to je toto. Vieš, to je niečo iné. A také sú aj moje moderné balety. Ja tak cítim, ako sú naše piesne a cítim tak aj v moderných verziách našich predstavení. Stále do toho implantujem, teraz spomína na Carmen, Toreador vlastne čapašuje. Čo máme vo svete strašný úspech, tam je standing uprostred predstavenia. Na jeden čapáš na mikrofón. Čo? Jak vyzerá taký čapáš mikrofónový posediačky? Čo? Ja Niku. Dám ti takéto, že proste... Napríklad. Hej? Ale to je nezopakovateľné pre nás muzikantov toto. Ale je, toto je ono. Ale tam, že to som ti len takú rytmickú kresbu, ale že ja ten folklór, ale to nie je ani, že vedome. Ja si viem predstaviť, že viem robiť svetenie, alebo viem, o čom to je. A lebo mi to je blízke, lebo je to náš slovanský folklór. Ja z toho vychádzam, pri spevoch z toho vychádzam. V Romeovi som mal čas, keď vlastne zomiera Romeo na vlastne slovenskú baladu. Hej, čiže vlastne ja aj do moderných vecí strašne ten folklór implantujem. A paradoxne sa pri tých zahraničných zdá, že to je strašne cool, hej, lebo proste jednoducho, že wow, to čo je, hej, takže využívam ho veľmi. Je hlboko v mojom srdci, ale hovorím, neriešim ho tak, jak niektorí, tak strašne škatulkovo a etnograficky, hej, to ma mňa moc nezaujíma. Sme na tom asi podobne. Pre mňa je takisto ľudová hudba, ten folklórny element, je to fragment, ktorý je podstatný pre moju tvorbu, ale naozaj nezamýšľam sa nad pôvodom, nad regiónom, nad autentickými nejakými mini rozdielmi regionálnymi. To nechám na odborníkov, ktorí sa tomu venujú dennodenne. Možno aj preto k sebe máme tak blízko. Ja mám rád ľudí, ako si tí ľudí optimistických, pozitívnych, ktorí sú prínosom. Ako relaxuje, oddychuje Janko Ďurovčík? Čo je pre teba najväčším takým pôžitkom? Kamaráti, cigara, Guinness. Čo ty a rodina, manželka? To z tomu patrí. Kamaráti alebo rodina. Proste sedím, ja nechodím na žurky. Ja som vlastne nič, okrem mojej svadby a možno nejakých národín, ja nechodím na žiadne žúrky, okrem tých, ktoré náhodou nerobím, ale proste vôbec. Čiže mňa neuvidíš na žiadnej párty nikde ako hostia. Ja proste, že si s tebou sadnem, teraska,
cigara. Predtým to bolo, že som si zahral futbal a potom, alebo že som na chate, na krahuliach, v raji, na zemi druhom, celé kremnické bane, krahule, to je proste bomba. A zaližujem, dám sauničku a potom s najbližším okruhom svojich ľudí si poviem, že tento život stojí za to. Se kecám, bavkám, tak, alebo si pozriem futbal. A samozrejme, že a iná emócia je syn, hej, a manželka, a Barbora. A to prichádza teraz, také tie, no minule povedal, ľúbim ťa, hej, ešte neviem, či to znamená, ešte on nevie, povedame, čo to znamená, ale vieš to, jedno. Sa odrovná, odzbrojí. Koniec. To jasné. My otcovia zvykneme byť taký ješitný a vidíme sa v tých synoch potom. Chcel by si, aby aj tvoj syn sa povedzme venoval tomu, čomu sa venuješ ty, alebo máš tom jasno, nech si vyberie svoju životnú cestu. S týmto súvisí jeden z mojich strachov a ja dúfam, že budem vedieť v budúcnosti správne odhadnúť jeho talent. Verím, že sa nestanem rodičom podporujúcim niečo, čo neexistuje. Hej? Budem to nejakým spôsobom sa snažiť len z diaľky sledovať a myslím si, že musí k tomu nájsť cestu k čomukoľvek. Ale moja ambícia, akože túžba vôbec taká není. Ja jedinú mám ambíciu. Ja som stále povedal, že nech není hluchý v zmysle rytmu. Hej? Že není hluchý. Počkaj, dá sa s tým žiť. Hej? Tak poviem, hej? Dá sa s tým žiť. Lebo ja toto som, to všetci moji spolupracovníci vedia. Ja jednu vec neviem pochopiť. Hej? Ak niekto nemôže cítiť rytmus. To je pre mňa niečo také, ako že pre mňa je to niečo, že podľa mňa to proste není možné, že ten človek akože hrá, že ja najčastejšia moja vec na mojich hercov tanečníkov je, že bože, ty si hluchý. Bože, ty. Tak ja len dúfam, že nebude hluchý, myslím tým rytmicky. Rytmicky, no. Lebo by ma asi švihlo. Že to môj syn a hluchý asi by ma švihlo. Ja dúfam, že môj syn nebude hluchý melodicky. Tak to ďalej mne ide len o tú rytmiku, že proste, jak toto nemôžeš počuť, prebojaš, tak si mimo, úplne mimo. Hej. Tak toto, keď sa udeje, tak to budem cítiť genetické sklamanie, ale inak mi je úplne jedno, nech je pre mňa, za mňa etičkár. Janičku, máš ty za sebou naozaj veľa úspešných muzikálov, choreografií, tvoj život je naozaj inšpiratívny pre mnohých. Snívaš ale ešte o niečom, čo si doteraz možno nedosiahol a toto je taká tvoja pomyselná méta, piedestal, kde by si to chcel ešte dotiahnuť? Nie, takéto nemám, pretože vytriezvenie spôsobilo, že človek, ja som mal strašne takú túžbu, že aspoň raz v živote hrať v nádhernej opere v Austrálii, hej, že proste, lebo som to tak chápal, akože to je nejaká taká meta, potom som párkrát bol v Parížskej opere a videl som, že aj v Parížskej opere alebo na Broadway sa hrajú niekedy také sračky, ktoré by sa nezahrali v Spiskej a opačne, hej, čiže proste tá meta už sa nejakým spôsobom mi už nič nehovorí, ale métou je podľa mňa, čo je nesplniteľné, že som nedokázal zatiaľ vytvoriť na Slovensku zázemie pre Slovenské divadlo tanca, ktoré je v podstate súborom, ktorý 25 rokov cestuje po svete, hrá v prestížnych sálach a stále nemá podporu štátu alebo kultúrnych organizácií, skôr má nepodporu a toto sa mi nejak nepodarilo a toto by som chcel, keby po mne ostalo, ale bohužiaľ s tým nič nenarobím, lebo ja som si tak najemne myslel, že výsledky, úspechy automaticky spôsobia, že niekto by sa asi o to mal zaujímať, no zatiaľ sa zaujímajú len tak, že nám akože ešte zabuchávajú kliniec do rakvičky, no ale čo už. Možno step by step, jak utoria východnere, krok za krokom. Však už máme tých krokov veľa. A kompetentní si uvedomia, čo doma máme. V tejto chvíli na záver máš právo výberu jednej piesne, ktorú ti zaspievam a ktorá te pevne verím trošku poteší počas tvojej ďalšej životnej cesty. A ja by som, že úplne to nechám na teba, lebo ty máš dobré, ale to je, že čokoľvek mi zahraš, ja ti tak poviem. Čokoľvek. Tak ja by som dal možno pieseň, ktorá je pre mňa takisto takou nepísanou hymnou východu. Sice si rodák z Michaloviec, ale ja dám susedné mestečko, kde mám takisto veľa priateľov. Počkaj, ktoré? Trebišov. Tam som študoval. Ó, tak som trafil. I Trebišov to vála, okrúhly jak táľa. Trebišov okrúhly jak táľa.
mamuní frajírku, mamuní frajírku, maľoval ju maľar. Ja parobok od Mihaľovec, vidím sebe večer na tanec. Ja parobok od Mihaľovec, vidím sebe večer na tanec. Nájdem sebe najkrajšiu zimku, starú dávnu moju frajírku. Jaj Bože, ja parobok od Mihaľovec, vidím sebe večer na tanec. Nájdem sebe najkrajšiu zimku, starodávnu moju frajírku. Jaj Bože, ja parobok od Mihaľovec, vidím sebe a solo Janko ideš. Nájdem sebe najkrajšiu zimku, starodávnu moju frajírku. Jaj Bože, ja parobok od Mihaľovec, vidím sebe večer na tanec. Hej! Paráda! OK, až na to, že Trebišov není okrúhly vôbec. Jedna ulica. Tak aj takúto podobu mal dnešný OK podcast venovaný inšpiratívnemu človeku Jankovi Ďurovčíkovi. Ďakujeme za vašu priazeň, sledujte a počúvajte nás aj naďalej.